Ahoj, iba ti chcem v skratke povedať, o čom sú ženy sharing. Pointa je stretávanie sa. Stretávame sa raz za mesiac online, cez Zoom a povieme si, čím žijeme. Na čo je to dobré? Jednak na to, že už len to, že niečo poviem nahlas, tak to vkladám do toho pola kolektívneho a už vtedy môžem získať na to ja iný pohľad. Keď to vyslovím, keď to sem dám, tak už sa môžem od toho oddeliť a uvidieť to zrazu inak. To je prvá výhoda. Druhá výhoda, že sú tam ďalšie ženy, ktoré ti môžu dať na to svoj pohľad, pretože niečo podobné už riešili, alebo práve teraz tiež riešia, alebo to vidia úplne inak, pretože také niečo nikdy neriešili a možno majú k tomu úplne iný vhľad, ktorý teba ani nenapadol. Dôležité je, že si rady pýtame, neradíme si automaticky. Pretože niekedy to potrebujem iba zo seba dostať. A vlastne už som unavená z feedbackov druhých a z názorov druhých a z ich rád, ktorých mám v okolí kopec, ale len to potrebujem zo seba dostať. Preto sa pýtame, že či chceš poradiť, alebo rovno povieme, že prosím vás o svoj pohľad na túto vec, alebo to skrátka iba povieme a viac k tomu nechceme, len to potrebujeme sa dostať. Ja dávam k tomu tiež veľmi rada svoje pohľady, ale nie rady. Skôr sa na to pozerám z pohľadu, že ako by som to riešila ja, keby som bola na tvojom mieste, že čo by som asi urobila. A zasa, bola by to moja cesta, čiže je to len akoby nejaká predstava, ktorá ťa môže inšpirovať a nemusí. Môžem ti povedať, ako som to riešila ja, ale viem ťa naviesť k tvojmu riešeniu alebo k tomu, aby si to videla v širšom zábere cez otázky alebo cez nejaké praxe. V tom si dovolím povedať, že som celkom dobrá. Ani niekedy to nie je veľmi príjemné, ale viem naviesť ťa dovnútra, aby si našla to, čo ti tá situácia zrkadlí, alebo čo ťa chce naučiť, alebo čo v tom máš celom vlastne uvidieť a jak to máš celé uchopiť. Môžete sa ma tam pýtať na stretnutí. Ono je v podstate časovo neobmedzené. Väčšinou trvá hodinu, hodinu a pol, záleží koľko nás tam je, koľko z nás zdieľa, ale ja tam pre vás som, dokým sú otázky a dokým je čo riešiť, tak ja som k dispozícii. Nemusíš rozprávať, ak nechceš. Je to úplne v pohode a nie vždy máme aj chuť zdieľať. Niekedy možno máme, niekedy nemáme. Ale už len to, že tam si, tak má nejaký dôvod a možno sa inšpiruješ od niekoho iného s tým, čo zdieľa ten niekto druhý. Či musíš mať zapnuté video? Nemusíš. Ja nikoho do ničoho nenútim. Ale ak si ho zapneš, tak to prispieva k bezpečnému pocitu všetkých žien, že sa vlastne vidíme, kto tam sme. Ale nemusíš. Niekedy dávam dopredu tému, aká bude. Riešili sme už aj peniaze, riešili sme rozchody, riešili sme vedomý vzťah, riešili sme výchovu detí, ale často téma ani nie je a vyplynie až tam na stretnutí podľa toho, ktorá s čím prídeme, alebo podľa otázok, ktoré mi pošlete dopredu. Ženy mi môžu klásť otázky e-mailom alebo do WhatsApp skupiny. A ja si to nejak prejdem. Je to spoločné stretnutie, je to naše stretnutie. Ja tam ten priestor držím, ale nerobím program. Hej. Niekedy áno a niekedy nie. Niekedy je to dokonca celé formou workshopu, že tam ideme vyslovene k niečomu dôjsť. A máme tam aj rôzne praxe, nejaké meditácie alebo nejaké iné techniky si skúšame a niekedy nie. WhatsApp skupina slúži pre nás všetky a zasa nie je tam žiadna pravidelnosť v tom prispievaní, či už odo mňa alebo od vás. Nesnažím sa tam nejak umelo vyvolávať diskusiu, ako to niekde býva v tých facebookových skupinách, len aby tam bola tá akcia. V podstate tam prispievame tak, ako plynie život. Keď mám toho na zdieľanie viac, tak zazdielam. Keď máte toho na zdieľanie vy viac, tak zazdieľate alebo sa opýtate.
Ja si všetko veľmi pozorne čítam, aj rada reagujem, aj rada nasmerovávam otázkami a k vám, aj rada dávam svoj uhol pohľadu, že či by to nemohlo byť aj takto. Ale niekedy si to spíšem a nechám si to až na to mesačné stretnutie. Takže je to veľmi spontánne, prirodzené a niekedy je tá skupina veľmi aktívna a niekedy je viac potichu a zasa je to všetko na nás. Ako sa môžeš k nám pridať? Veľmi jednoducho, ak si kúpiš vstupenku na naše mesačné stretnutie, tak ťa automaticky zaradím aj do WhatsApp skupiny. Môžeš si to vyskúšať jednorázovo, uvidíš, či ti to sedí, tento formát, nie každému to sedí a zistíš, či chceš prísť aj na ďalšie stretnutie. A ak by si vedela, že sa chceš zúčastňovať tých stretnutí, dá sa nastaviť aj automatické strhávanie platby, aby si to nemusela každý mesiac riešiť a vieš si tak život zjednodušiť. Stretnutie, záznam nechávam 1 mesiac. Má to svoje dôvody a po mesiaci záznam mažem. Hlavný dôvod je také nejaké bezpečie. Nevidím dôvod, aby tie naše osobné a hlboké zdieľania, ktoré idú často do zranení, tam viseli dlhšie ako mesiac. Ak sa nemôžeš zúčastniť stretnutia, ten záznam tu je a myslím si, že mesiac je dostatočná doba na to, aby si sa k tomu vedela dostať, ak ti na tom skutočne záleží. Otázka, že či je to pre mňa, ak ti chýba nejaká spriaznená duša, niekto, kto ťa navedie, niekto, kto ťa nebude súdiť, kto ťa nebude hodnotiť, kto ti nebude dávať 1 000 000 nevyžiadaných rád, ktoré s tebou skrátka nesúznejú a niekto, kto nebude na teba tlačiť, že už sa konečne rozhodne a urob niečo, tak si vítaná, tak to pre teba je. Často máme kamarátov, priateľov, ktorí si nás vypočujú a niekedy to zasa nestačí. Niekedy by sme prijali vhľad niekoho, kto možno niečo už také má za sebou alebo kto vidí širšie súvislosti v tom celom a vtedy je tiež táto skupinka pre teba. Ak ma sleduješ a poznáš už dlhšie alebo si čítala nejaké moje knižky a sleduješ sociálne siete alebo čítaš moje newslettere, tak asi vieš, ako premýšľam a ako to s tým životom, vesmírom a Bohom mám pospájané a že vlastne ani ja nelipnem na nejakých svojich pravdách a že som otvorená úplne všetkému. Tak vtedy sa nemáš čoho báť. Ak ma už trochu poznáš a váhaš, či máš prísť alebo nemáš prísť, tak príď. Nemáš čo stratiť, jedno stretnutie vyskúšaš a uvidíš. To je asi všetko. Ak sa rozhodneš prísť, teším sa na teba. Ak nie, je to tiež úplne v pohode a vidíme sa inde. Zatiaľ, čaute.